Ahojte, ja som Roland a vitajte pri novom videu z hry Landlord Super. Táto hra je skôr taká simulácia z roku 1983, pretože v tom období, nie z toho času. A našou úlohou je vlastne starať sa o seba, normálne sa aj sprchovať, chodiť na záchod, piť. Tuším, že ale jesť asi moc nie, či... Hej, to tam není. Ale máme bovos, ešte zistím, čo to je. No ale hlavná vec je, že chceme byť bohatí, presne ako aj v realite. Ale sme... na mizine. Presne ako aj v realite. Ale pošťastilo sa nám a zistili sme, že náš stric mal nejakú chatu, nejaký dom a ten sme mohli získať. A ten vlastne teraz sme kúpili, toto je on, aspoň ten pozemok je takto ohraničený. A našou úlohou je zistiť, čo je na ňom a poprípade ten dom prenajímať. Lebo to by bol čistý príjem mesačný, nie? To je úplne super. Má to jeden háčik, to aby sa to vybavilo. Sme museli zaplatiť 5000 nejakej firme, aby to vybavila. A čo je to najkrajšie, tak každým asi mesiacom nám narastie o 30% dlh, paráda. No, takže už sme akože 5000 v mínuse. Takže tu na teraz žijeme a niekto sa nám snaží dostať do pozemku. Kurňa, co to ďaláš, chlape? Vyzeráš, ako keby si sa snažil dostať na môj pozemok. Že chlape, ja som tu bol prvý, ale môžeš dostať... trocha toho, čo nechám, keď to tu vytradnem. Ne, ja som tu nadmajiteľom. A teraz hovorí, že mal by som kľúče, ale ja kľúče mám. Snažil sa nájsť nejaké železo, lebo nemá robotu ani proste nič. Snaží sa získať nejaké peniaze. Že čím nemáme pre nejakú robotu, no akože pomoc by sa mi zišla. Ale nezaplatím nič. OK, takže keby som niekedy niečo potreboval, tak ho mám nájsť v bare. OK. Takže, Landlord Super. Poďme sa kúknuť na náš pozemok. Tadá! Chcelo by to renováciu. Takže táto hra je o tom, že budeme renovovať. Totižto máme tu na dispozícii knižku a tu máme všetko, čo budeme robiť, hej? A eventuálne je tam proste, že musíme namiešať betón, opraviť strechu, niečo objednať, opraviť briky, hej? Z briky tu máme opraviť. A proste to dať to do stavu. Aby tu niekto mohol žiť. Čiže je to taký, v podstate, Minecraft, len... viacej pekný, alebo viacej realistický, by som tak povedal. Ale ešte som to nehral, hej, takže... musíme zistiť, čo sa, ako sa robí. Jediné, čo zatiaľ viem, že tu máš sumisie. A mám ísť za ním. No dobre. Akože mal by som začať opravovať, ale ja neviem ako. Nemám nič. Môžem niečo začať stavať. Takže kúkol som pár videí, len ten tak úplne orientačne. Lol. Oha, no presne. A zistil som, že akože všetko... Až tam bude diera navždy? Som začal dobre. Môžem to dať kde inde? Môžem to tam dať? Nemôžem. No som si pomohol. Už mám dve. neprišiel som na to, čo to dáva, ale viem to zahodiť. Dobre. Akože predpokladám, že my tam kúpime tie briky celé odznova. Takže ten jeden tam môže počkať. OK, takže poďme do mesta. Za tým gymom. A poďme do mesta. Dá sa? Nedá sa? Za 10 centov? Ja nemám 10 centov. A našli sme niečo. Oho, televízor. A chladnička. A pohovka, ale to sa nám úplne zíde. Ale asi je to moc veľké, aby sme to zobrali. A to som zobral tie dva briky na začiatku, tak sa mi celá hra bugla a nešlo na nič šťukať. Tak som to reštartoval a práve som zistil, že naša postava chodí ako zombík. Z rukami dopredu. OK, takže prichádzame do mesta a tam je nejaký týpek, čo potrebuje pomoc. Dobre, ale máme tu prvú misiu, najprv ísť za Jeffom. Čo je to on? Super. Nazdar! Že vraj mám ísť aj do samého pubu, toto je on. Ale je zavretý. Pre ďalšiu robotu. Do pubu. No to neviem. Job center. Tento možno mi dá robotu, ale... Job center je tu na... Ale opýtam sa ešte tohto, keď už je tu. Ale preto grafika taká. Taká cute. Tu sú nás, to je na... Stavanie potom. Dobre. Ujo. OK, takže máme dve robotky. Keďže potrebujeme aspoň 10 centov, aby som mohol cestovať. Rýchlejšie, domov. OK. To asi možno roboty? Čau, teta. OK, tak pomená to.
Dots body needed. What? Something. Aha, takže mám pomôcť presťahovať niekoho. Delete house when ASAP. Okamžite. Pay very, very much lucrative. OK, takže bude to za veľa peniazí niečo sťahovať. OK, a neviem, kde to je. Zoberiem rovno tú ďalšiu. Nie, či? Nie. Čo tam je? Aha, driver needed. Ale ja neviem, či máme clean driver license. Akože, neviem, či máme vodičák. Akože, máme tu občiansky? Až sa to dá jazdiť, tak som veľmi rád, lebo si kúpim auto. Haha, ja si to vedem. No počkaj, tak poďme po porade. A to bude asi on. Zase sa neviem, niekomu vkrádaš, alebo je to tvoj dom? Lol, takže niekto toto miesto zavrel. Máme si akože kus zobrať odtiaľ, ale neviem, či to bude legálne. On to teraz priznal, že no, že to asi není moc legálne, ale čo už. OK, tak mám nič, tak ti pomôžem. Aha, takže najprv by sme sa mali dostať dnuka. Ale ja to otvoril, tak si... setlo v krížoch. Že není v stave, aby niečo bral, prenášal. Že to bude musieť ako odrobiť. OK, takže mali sme zobrať tri veci nejaké, dá to do toho vozíka. No chudák, ty vole, Tomáš, to je karma. OK, je tu niekto? Tu mali byť asi schody. Ale nie sú. Neviem, čo je toto, ale je to niečo. To lampa? Dobre, už to nemôžem zobrať, asi sa to počíta. Toto sa dá zobrať? Dá sa to zobrať. Dá sa zobrať toto spolu? Nie, to prší? Ja nič. V tom vozidle nikto nebol. Ha! To sa tam dalo asi... LOL, to sa dá nainštalovať? Na stenu? LOL, takže akože... Všetky veci sa očividne asi berú, akože sa dajú aj nainštalovať. Radšej to nebudem skúšať. To... Ja som to nebol, to sa rozbilo samo, už to tam bolo, že som prišiel. OK, a toto je tretia vec, na strechu sa asi nebude dať. Spot on. Asi to bude dobre. Jaže teraz mi nemôže zaplatiť, lebo nemá ešte zaplatené, keď to pôjde odniesť do toho oného. Takže zajtra ráno by mi to malo prísť poštou, no to ti verím. A práve chčie, čiže úplne klasika anglicko. Ale ak, takže ďalší deň bude ďalšia robota. OK, takže robota done, toto je tu vykradnuté, aspoň to zavrem. Zase ísť inám. Zase ísť inám. Ja môžem zobrať dosku. Super, takže asi si budeme pomáhať tým, že budeme kradnúť. Alebo teda, využívať materiály, ktoré ľudia, iní ľudia už nechcú. Vadí mi to, že prší. Ja tu asi môžem... Toto bude asi ďalší, možno, že aj rabin simulátor, má taký pocit. Možno. Možno, je tu niečo. No dobre. Pobehám tu na tomto meste, či ešte niečo zaujímavé. A vidíme sa v... Takáto prestavba. To sa... What? A čo sa lezie hore? What? OK. Takáto prestavba. To je veľmi convenient teraz, keď prestavujeme aj my. Tento dom to má chýba. Ahoj. Či to... Asi vodič bol na pravej... Jaj, to je anglicko! Vodič bol na pravej strane! som si predtým myslel, že... Nebol. Why would... Monarchia. Monarchiu máme radi. To čo tu vidím? Nedalo by sa to šoférovať? Prosím. Ja chci šoférovať. Oh. Ale určite to pôjde. Nejak. OK. Očividne ho môžem ocitať. Dal mi to niečo, že si cikal? OK, je ráno. A prišlo nám niečo, actually. To by mali byť tie peniaze. Čiže keď dáme niečo do koša, akože takého toho veľkého, na veľký odpad, tak nám zaplatia ďalší deň. Super, veľa tak si to... Oh my god, ja to zbežne prejdem.
Takže všetky peniaze, čo zarobil, zaplatil na to, aby ho odviezli do nemocnice, ale mal šťastie a v nemocnici usúdili, že je na tom tak zle, že mu prispeli peňažne na to, aby, vlastne, aby sa mal lepšie do budúcna. Takže už nikdy nemusí vytrádať. A stále sa nám Tomáš ešte nám povedal, že bude bývať v bare a kedykoľvek budeme potrebovať s niečím pomôcť, tak si je tam. Dá nám nejaký wheelbarrow, čož bude asi páčidlo, typujem, lebo potom píše, že si môžeme zaobstarať svoje veci. Že by to bolo legálne, neviem. Že by sme mali peniaze, neviem. Takže sa uvidí. OK, čo sme zistili, tak stále prší. Čistá anglická. OK, niečo by tu malo byť nové. A toto, presne toto. Všetko, čo dáme sem. To je ako vozidlo. To je cúva. OK, všetko, čo dáme sem, na konci dňa, nám zaplatia. OK, robota by tu bola. Že to je jeho robota, voziť. Že ja som tu bol prvý. Alebo ho, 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 čo ti ide? Keby nemusel pomáhať nejakej babe, nejakými trubkami, tak by to stíhal. No jazde, trubky, aj. Že OK, tak a čo by si mi dal za to, že by som ti tú robotu prenechal? Že mi dá jednu do ksichtu, keď mu to nedám. OK. Že ak tak môžem mu to dať neskôr. OK, tak to asi ne. Kámo, si to ty? Som tu boli robote, kámo. On hovoril, že už sme zavretí, nič. You got a clean license. No neviem, hľadám. Ja som neodpovedal. Že to je nie. Nemôžete najať, keď nemáš licenciu. Najdi mi niekoho, kto má tú licenciu, dobre? Takže potrebujem získať niekde licenciu. Tu na to. Ale po prípade to dám tomu typkovi tú robotu, no. Ak ho stretnem. Dostal som sa do obchodu s tým všetkým náčiním a všetko tu stojí okolo 5 dolárov, čiže napríklad na kladivo potrebujem 5, potom by som mohol bloky, teda briky, klásť, tehly, kľúče, good to know, man. Vyzeráš ako Jimmy. Ronald, Ronnie, Ronson! Ronald, nazdar! My budeme spolu dobre vychádzať, ja ti dám veľa peňazí a ty mi dáš ešte viacej peňazí potom z toho, čo ja zarobím, keď niekto bude v mojom krásnom novom domčeku. Ako to teda funguje, keď si niečo objednám? Takže ten katalóg si otvorím a môžem si niečo odtiaľ kúpiť. OK. To som si aj myslel. Dobre, idú ďalej hľadať licenciu. Išiel som práve domov už poza mesto a ako som to odbugol, môžem všetko nosiť. Takže ma napadlo, že si zoberieme domov telku, lebo toto asi nikoho nie je. Jo, a tomu Winstonovi som dal tú robotu a oni za odmenu, keďže on vodič je, tak mi dali tento odpadný obrovský kôš, ktorý mi každý deň vyčistia, takže úplne super od nich. Díky, kámo! Díky, kámo! Nezadusa, hej. Viem, bol si nepríjemný, ale díky. A on je taký kamarát, že teraz mi bude dovážať veci, keď si nejaké objednám. Super! Môžeme si ju dať do domu? Môžeme niečím otáčať? Asi... Ona je rozbitá? Není, tak... Čo? Oh, máme niečo nové. Oh, One TV! Takže toto je všetko, čo potrebujeme do domu, aby tam mohol niekto žiť. O, oh, nejaká nová pošta. Čiže nejaká brigáda, čistenie... Dačoho? OK. Tak, idem čeknúť tú robotu. Stále nemáme ani pár centov na autobus. Oh my god, sa tam musím bežať. Tak, bol som si po tú robotu, aby som tu pomohol, ale zjubil som si, že ako Jimmy, sú tu dvaja ľudia, lebo Jimmy aj tu... Aha. No lebo on sa to o 12. iba otvára a on tu čakal, takže on vlastne čakal, aby si mohol dať pivko. OK, som tu kvôli robote, čaf. Temzin, jak sa máš? No OK, takže ideme tam. Takže mám ísť do kuchyne. Za ňou? Do záchoda? Asi ne. Zasa ísť von? Zasa ísť von. To bolo zamknuté vtedy. To je fotka! Dobre. Bar. Ďalšia fotka. Loďka. Dá sa cesto? Ísť. Nevadí. Teta. Dobre. Kuchyňa je tu. O, ako sem pracovať? To není animácia, alebo nebudem to robiť ja? No dobre, tak viete čo, ja si to dám za Maxku. Za Max to dám. Nech máme, no, 20 poundov na pohodu. Energia 3%, super, ty vole, nemôžem chodiť.
Teraz som farač zombič. Oho, zmenila sa hudba, lebo som mega unavený. Aha, je tu Winston. Nazdar, kámo. Ja. Hej, kámo, nazdar, buddy. Sound. Teta, už je večer. Čo dávate? Dávate aj vodu. Landlord. To znie ako pivo. O. Landlord super. Takže landlord je pivo. O, nezrazuje energia. Prázdne. Á, ne. Necháme to dneska pri jednom pivku. To by dalo 40%? To je super, pivo doplňa energiu. Dobre, každopádne, mal by som byť schopný ísť na autobuse. No, na pohodu. Superino, paradička. Takže môžeme začať prestavbu pomaličky, ale iste. OK, všimol som si, že strecha má nejakú plachtu a tá sa dá odháčkovať akože dole, ale nemám sa to tam ako dostať. Aj keď v meste som videl rebrík, voľne sa potulujúci sa po chodníku, takže ja si poň ho skočím. OK, tu je ten rebrík a tu je to auto ešte. A tu je ešte svetelkujúca cikadica. Rebrík, tadá! Nič si nevidel. Nikdy neviem, ako sa po tých rebríkoch chodí. Tým, že ho zoberiem, asi nie. Si sa bude nerálne o vzduchu, ale... Ja, dobre, funguje to. Čiže, plachta. Plachta má peknú animáciu, že ich pôjde. A čo sa pre tebe poskladala? Fú, tu je pekná ďura. Tu je pekná ďura. Musíme ju upraviť. Dostanem sa von? Dúfam, že áno, do ryti. No, dobre, už to sa fakt zlákol, že musí dať reštart. OK, takže táto strecha má dosť chybičiek. Takže, môj plán je teraz. Zarobiť si ešte pár peňazí. Kúpim si dosti, kladivo, klince, viem, kde sú. Ha, ten kostol. A vrátime... Perfížo, teraz je to úplne presne, dobre, ide spať. OK, takže máme prvú misiu a Jimmy nám povedal, že máme si opraviť základy nášho domu, takže základy sú základné. A máme si kúpiť takéto 4 drievka, tie zabiť kladivom, potom dreva zabiť klincami, kúpiť si nejaký mixer obrovský, miešačku, ktorej namiešame cent a ten vylejeme do základov. Povedal, že máme použiť vodu, ale môžeme aj improvizovať. A ja myslím si, že viem presne, čo ty myslel. Keď nebudem mať vodu. Takže, ešte k tomu povedal, tam ešte niečo bolo. Aha, môžem si objednať, super. Povedal, že dom číslo 9 by náhodou a možno mohol mať všetko, čo ja potrebujem. A mal pravdu. sú tu tie drevá, sú tu tie... piesok, aj cement, aj tie dreva. Tuším, že len dva, ja potrebujem 4, ale je to tu. Takže ja to rovno vezmem. To iba po jednom. A môžem zobrať tohto viacej? Čiže iba jedno? No, tady jedno zoberiem rovno. Nemôžem bežať. Super. OK. Takže dojde si to všetko domov a ideme zrobiť základy. To je divný sáčo. čo strieľaš? Taký smrad z tých aut. Lón sa ešte aj ohýba. OK, už tam skoro budeme, ale práve som zaspal, takže úplne top. Čo teraz, budem tu nak? Kto ma odniesol? To je ako Stardew Valley. máme mať dostatok spánku. Máme veľa piť. Ale nemáme veľa piť. Aha, že niekedy sa môže stať, že niekto mi ukradne peniaze. Že... keď budem takto spávať na zemi. Ale mám tu bedíček. Juhu. Toto tu čo robí? Toto sa malo predať. Aj keď vlastne to není železo, takže no. Aj, chápem ich. Dobre, takže máme... máme agregát. Potrebujeme ešte veľa iných vecí. OK, takže prvé pôjde toto... do odpadkov.
Kinda. Kinda. Môžem vyslučiť s tým? Nemôžeš si vyslučiť? Aha. Tadá. OK, Toolmaster Ronnie. Ronalde. Ronalde Ronnie. Chci kladivo. Chod do ryti, ja chcem kladivo, nechcem s tebou kecať. Takže, Hammer. 5,50. Máme. Rovno kúpime. Bye. Potom, toto nepotrebujeme, zatiaľ, bucket, že nepotrebujeme bucket, takže si ho rovno vezmem, na tú vodu, okej, okay. Mixážny stroj stojí, lol, toto sú mixážne stroje, a tento je taký ten simple, že sa to vlastne, že to ručne namiešam, okej, okay, ten si kúpim ako prvý, aby sme začali, ale nie sú tu tie dosky, alebo teda tie dreva, okej. Okay. Máme kladivo. Tadá! Pank, pank, pank. Dobre, a máme kyblik. Aha, ten mám odnes domov akože. No, dobre. Tardí, čau. Môžem bežať s tým? Môžem bežať s tým ísť sem? Jo, môžem. Dobre, okej, okay, vidíme sa doma. OK, takže tunak to je. Dve dosky. Aj dve také tie špalíky, čo sa dajú do zeme. Lenže vy vlastne, my sme to už videli pri tom dome, pri tej deviatke. Akurát, že potrebujeme aj klince. Aha, oni sa tie klince, nails, volajú tie drevené špalíky. A my ich potrebujeme dva, alebo aspoň teda dva dávajú s tou kúpením, ale tu sú na obrázku štyri. No v každom prípade, mám plán, ukradneme tam tie dva, a teda kúpime ďalšie dva. Lebo kúpujú sa len dva. A mám ešte jeden lepší plán, to už je noc? Typo. Tak to je akurát, lebo zoberiem tento furik, síce viem, že je na predaj veci, ale že by som tam mohol narvať všetky tie veci a zoberiem viacej než len jednu vec. Dobrá, mi začala teraz hudba. Je taká akčná. OK, furik. Ako sa ho vypne? Dečkom. Dobre. Potrebujeme end. Potrebujeme. Tak. To prčic. Ale... Ono to nefunguje! Bože, ja som sa tešil. No, dobre. Takže idem ušetriť tých 13 dolárov a ponosím to naspäť. Tak. OK. Haha. Aký pekný deň v Anglicku. Už mi aspoň aj šťanky zmylo. Každopádne zistil som, alebo teda nechce sa mi s každou z týchto vecí chodiť po jednom, akože to je fakt otravné. Stojí to celé 13 a ja za jeden deň viem zarobiť proste 20 poundov, hej. A ja by som za jeden celý deň toto nachodil, možno že za dva dny by som to nachodil. Ale napadlo ma, že to môžem aspoň zužitkovať a narvať to sem. A keď tieto balíky radšej nechám ešte. Lebo tie, čo som pozeral v obchode, tá sa kupujú len akože vo veľkom množstve. A keď zase videl som ich ešte na jednom mieste, takže... Keď tam si ich zoberieme odtiaľ. Berem späť. O, 6%. Tým, že ja to dvíham a hádžem, si berem energiu. Fuck! A ja už nemôžem šprintovať. O, 2%, nemôžem skákať a vždy, keď skočí mi to udrbe percento. OK, doplazím sa domov. Chalani. Nemali ste si po toto náhodou prísť? Aha, mám to mať pred karavanom. Zrejme, to má byť pred karavanom. Ale dosť tam ostala. OK, tak a pracuj. Idem do roboty. Teraz tento týpek, náš Jim, zmizne. A otvorí sa. Tadá, je to len alfa, to nevadí. Aj táto má celkom dobrý content. Chcem umývať. Ty vole, ja môžem umývať veľa. Dobre, ide na to. Budeme mať money. Money. OK, uvidíme, ako sa tam predá to drevo. Vonka. Mal. No sa to nepredalo. Každopádne. Poďme otvoriť. A ideme stavať. Teda nie. Veď ja potrebujem ešte na tú mašinu. Bože, tak... OK, tak tady to máme. Tyba to mám fakt tlačiť až domov. Čo, pôjde auto? Á, počuje voláčo. Dá sa to ísť cez autobus?
Dá sa. Bože, asi je to bug. Dúfam, že to... No. Á, tada. Na autobuse s týmto do autobusu ísť. Okej. Jojo, nazdar Rony. Počúvaj, potrebujem pár dosáč so základmi. Jasné, jedna mi bude stačiť úplne v pohode. Winston to môže doviesť? Super, díky, super, super, dík. Záleží, kedy príde. No. Môžeme sa začať učiť toto. Takže potrebujeme vodu. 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 Dáme to sem. A vlastne, kde to ideme robiť? Aha! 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 Ešte je tam niečo, niekde inde. A to len, to ideme robiť ten zák... To som kupoval! Celý ten... Mixážny dobrovský. To a to bude... Asi budeme ešte niečo iné používať. Čau, Winstone, jak sa máš? Ty vole, toho je. Ako to zoberiem? Aha, po jednom? Ako, ježišmaria. Tak, dobre. Aha, už chápem ten vysokozdvižný vozík. Ten by sa nám zišiel. Tak, a toto je asi len odpad? Jep. Žád má to cenu? 50 centov? No, tak to otestujeme. Teda... Ty, von. Ty. Sem. Tak, dobre. Díky, kámo, to bude všetko zatiaľ. Tak, vybavenú. A môžeme ísť začať stavať. Bucket. Tu máme vodu. No počkať, počkať. A ešte aj nejaká iná cesta. Ako... Áno, presne, tu máme toto. Či? Á, super. Dobre, akože... Som šikovný. Dobre, takže... Čo? Dobre, a teraz čo... Aha, pravím. Dobre. Dobre, nesieme to vysypať. Akože my sa môžeme aj vycítať, takže by som to poriešil. Dobre. Takže, logicky. Ako sa to robí v realite? Čiže voda je posledná, nie? Všetko tam namiešame. Nie, prvá. Počkať! No buď prvá, alebo posledná. Nič medzi. Nebude to uprostred. Nie, nie, počkaj, najprv musíme zabiť kladivom. Počkaj. Takže ty. What? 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 Tak. Aha, už chápem. Takže sem. Aha, takže z... Aha, takže jedna sa dá použiť na viac krát. OK. No počkaj. No, ja mal som to zabiť kladivom. Jaj. Ty, vo, to si ešte aj dĺžku klinca berem. Odkiaľ mám klinca, neviem. Are you sure? No, okej, okay, nemusím ani ešte dať, čo? Ne. Kladivko, kde si? Dobre. Okej, okay, to asi... Mi tam dalo dva? Prečo jeden sa blízka na ňom? Aha, že ešte ho treba. A to sa zmaže tým jeden. Doprčiť. Takže dáme sem. Tento není dotiknutý. Aha, už sa niekam dostávame. Už nám asi dá aj slnko zapadať. Dobre, ty chod sem. To divko, chod sem. Čo ide prvé? To ide spolu naraz. Ale nie, asi voda prvá. Typujem. A neviem koľko. OK. Dal by som cement prvý, alebo nie, ten byť asi posledný. Či, tam prvý? Nie, tam najprv. Agregát, neviem čo to je. OK. Odpad. Potom dáme píseček. A začína nám pršať. Super. Tak. Teraz čo? Aha. To vyzerá dosť divne. Ale máme dosť energie, aby sme to pomiešali. Nič iné. Pomiešali.
Že, už je to? Weak country... Weak? Jače weak? Musím ešte zase pomýšľať? Ako weak je slabý. No dobre, to stačí, vidaj, weak tam stačí bohate. A čo to sa vysypať? Ok. Čo by to bolo? Nemožné. A zase máme krásne počasie. Please, rebar or shovel concrete here. Shovel? Čo? Takže udúpať? Môže potom chodiť? To je dosť nereálne, dobre? Keby to aspoň zasetlo. OK, je to všetko? A tu je čo ďalšie. Jaj, to je lešenie, čo budem potrebovať. Takže toto bude pre toto video zatiaľ všetko. Ideme si zrenovovať náš domček v klasickom anglickom počasí. Ja som Roland a vidíme sa pri ďalšom videu. Zatiaľ čaute.